Toto je vlastne biele. Takto sa to maľuje na bielo. Toto bude spálňa, aj luster, pozrite sa, aký to je pekný. Ja mám taký. Takže vážení naši fanúšikovia a sledovatelia, tu máte druhú časť. Žabanieka makulí. Žabanky a makule sa robia zas. Vidíte, tu myška robí, vidíte, jak žabe, všelijak, jak jej príde zľava doprava, sprava doľava, do stredu, do boku. A len, aby ste vedeli, vôbec to nie je také jednoduché. Je to, vidíte, je to jednoduché, len žabe hore dolu, vidíte. Jak jej príde žabe head. Takže tak. Nie, že by si ma pochválil, že... Urobím ešte takto, však to bude vyzerať. Nie, zdá sa to tak, že sa to len žabe, ale nie je to vôbec jednoduché. Naša... Treba to vedieť, správne nažabať. Inak Miška je aj obrazy maľuje. Takže ináč bez toho by to asi nešlo. Ona je aj maliarka, maľuje obrazy. Väčšinou maľuje mňa.